Druhá zostava našej výzvy ploché brúško bude pri stene. Dáme si nohy oprieť o stenu do pozície stoličky. Poď so mnou, pekne si láhneš na chrbát, nohy oprieme o stenu a 90 stupňov by mali mať v kolene a 90 stupňov v bedre. Hlava, medzi lopatky a krížová kosť sa dotýka podložky. Nadýchneš sa a výdychom stiahneš tie oblúčiky hrudníka priamo do brušnej steny. Aktivuješ panvové dno od spodu, ako sme sa už učili v základoch, a držíš si spevnené kór. Jednu ruku, druhú ruku dám oproti jednému kolenu, ktoré oddialím od podložky, nadýchneš sa a výdychom zatlačíme ruky do kolena a držíme na 6 sekúnd. Tak, vydržím a idem na druhú stranu. Výdych. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nadýchni. Výdych. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čo by si mal cítiť, je napätie v okolí brucha, hlbokého vlastne brúška, ktoré je transversus abdominis, hlboký sval priečný, a ten by sme mali krásne cítiť. Pozor, drieková chrbtica nie je zatlačená do podložky, ale má tam svoje naturálne esíčko. A poď ešte, výdych, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nadýchneš, výdych, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Výborne. Ruky dáme na úroveň uší, nadýchneš, výdychom poď nad lopatky, príprava na stovku. A v nádychu sa vrátiš späť. Výdych a nádych vráť. Výdych, zdvih a nádych vráť. Výdych, zdvih a nádych vráť. Výdych, zdvih a nádych späť. Poď ešte 4 a vrať späť. 3 a vrať späť. 2 a vrať späť. Posledný, držím, stovka. Nádych 2, 3, 4, 5. Výdych 2, 3, 4, 5. Štvrtý. 5. 6. 7. Pozor, bradu zaťahuj. Držíš ako keby malinký citrónik. 8. 9. Posledný. Zastanem, pomaličky sa vrátim, vytvorím, prepletiem si 3 prsty, ukazováky pozerajú dopredu, nadýchneš a výdychom ideme šikmé brušné svaly. Do každej strany striedam. Nadýchneš, výdych hore, nádych späť. Výdych hore, nádych späť. Výdych, nádych. Výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych. Posledný drž, malé kmity. 1, 2, také ťahy. 3, 4, 5, 6, 7 a posledný ideme na druhú stranu. Výdych. 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 7, a 8. Vrátim späť, natiahnem jednu nohu, druhú nohu a idem výdychom sa zdvíhať nad lopatky. V nádychu vrátime späť. Poď výdych.
a nádych späť. A po tretí. A vráť. Štvrtý. A vráť. Piaty. A vráť. Šiesty. A vráť. Siedmy. A vráť. 8. Drž. Malé kmity. 1. A druhý. A tretí. A štvrtý. A 5. Posledný. Zastanem. Pokrčím nohy. Dám opäť ruky na koleno. Udržím. Zatlač. Drž izometriu. Predýchávaj a vymeň. Výdych. Predýchávaj a vymeň. Výdych. Predýchávaj a vymeň. Výdych. Tak. A vymeň. A pôjdeme posledné 2. Výborne. Posledný 1. Zatlač poriadne, udrž centrum tela, krásne cítim, ruky dám pred seba, úroveň uši a idem príprava na stovku. Krásne sa zdvihnem nad lopatky, výdych, nádych, výdych, nádych, štvrtý a späť, 5. A späť. 6. A späť. 7. A späť. Posledný. Drž 100. Tretí. Štvrtý. 5. 6. 7. 8. 9. Poď posledný. Krásne. A vrátime späť. Prepletieme prsty. Ideme šikmé brušné svalstvo. Nadýchneš, výdych nad lopatky. Nádych späť, výdych. Nádych späť, výdych. Poď ešte 2 na každú. Posledný na každú a zastaneme a robíme malé ťahy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, posledný, druhá strana. Výdych, nadýchneš, výdych, ťah a ťah a 3 a 4 a 5 a 6 a 7 a posledný 8. Vystrem jednu nohu, druhú nohu. Spojím vnútorné stehná. Nadýchneš, výdych hore. A nádych vráť. A výdych hore. A nádych vráť. A výdych hore. A nádych späť. A výdych hore. A nádych späť. A výdych hore. A nádych späť. Ešte 3. A vráť. 2. A vráť. Posledný. Drž malé ťahy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a posledný. Zastanem, pokrčím jednu nohu, druhú. Krásne si oddychnem.
A predýcham. Veľký nádych, veľký výdych, veľký nádych, veľký výdych. Výborne, cez bok sa posadím a máme druhé videjko výzvy ploché brúško za sebou.